Vo Francúzsku sa všetko končí kvetmi rétoriky, povedal raz francúzsky spisovateľ Louis Aragon. My však ešte len začíname. Nie však kvetmi, ale literárnym posolstvom tohto spisovateľa, ktorý ďalej hovorí: znova som si vymyslel minulosť, aby som videl krásu budúcnosti. A že žena je budúcnosťou muža. Čo ale je budúcnosťou bytia rétoriky? Je to tá povestná kniha? Stojíme pred studnicou literárnych pokladov, kde nám príjemné chvíle ochutí voňavá káva. Dámy a páni, vstúpte spolu s nami a nahliadnite, čo ukrývajú útroby tejto literárnej kaviarne. Pohodlne usadený medzi knihami zmocňuje sa nás túžba opýtať sa, čo nás dnes čaká. V komornej atmosfére môžeme v pokoji vychutnávať dúšky chutnej kávy a upriamiť svoj zrak na jednu z mnohých knižných lahôdok. A ja už v tejto chvíli vítam aj dnešného hostia Alexandru, ktorá nám krásny dobrý deň, nech sa páči, sadnite si. No a už nám nič nebráni začať a rozvinúť živú diskusiu, takže na úvod sa vás opýtam, aké posolstvo má podľa vás kniha pre dnešnú dobu? No tak to je dosť otázka na zamyslenie, pretože myslím si, že v podstate každá kniha nesie svoje tajomstvo a závisí to od toho, aká je autor osobnosť, aká je v podstate jeho životná filozofia a čo chce odovzdať čitateľovi. Avšak na druhej strane, ak by som chcela nájsť jedno posolstvo pre všetky knihy, povedala by som 3 slová: bol som tu. Pretože každý autor odovzdáva to väčšie tajomstvo, že tu bol a rozhodol sa odovzdať niečo zo seba ľudstvu. Ďalšia moja otázka sa bude týkať toho, aký význam má pre vás kniha osobne. Pre mňa osobne, tak musím sa priznať, že ja som objavila ten význam knihy trošku neskôr, avšak myslím si, že kniha má takú zvláštnu silu. V podstate je to niečo ako spriazňovanie duší. Teda autor je duša, ktorá chce niečo čitateľovi odovzdať, niečo ponúknuť, nejakú tú pravdu, posolstvo, nejakú odpoveď. A naopak čitateľ je duša, ktorá niečo hľadá. A tam práve vzniká to spriazňovanie duši, pretože každý si potrebuje nájsť v knihe to svoje a nie každému sa páči to isté. Preto máme rôznych milovníkov literatúry a takisto kritikov. Myslíte si, že knihu môžeme pre dnešnú dobu považovať za jej činiteľa? Určite áno. Povedala by som, že kniha v podstate ovplyvnila celé ľudstvo, všetky tie historické epochy, odkedy ľudia boli negramotní, neskôr vznikla v podstate tá sloboda slova, sloboda tlače a takto boli ovplyvňované celé tie dejiny, kedy ľudia sa snažili odovzdávať nejaké tie myšlienky a vlastne na tom stávali druhí ľudia, tak vlastne tu sa mohli meniť tie dejiny a ľudia stávali na tých chybách druhých. Poézia a próza sú dve formy vyjadrenia myšlienok. Poézia je metaforizujúca a pôsobí vznešenia vďaka svojej forme. My sme podľahli jej čaru a ja už v rukách držím niekoľko kníh, ktorých autorov si dnes pripomenieme. My však nejdeme samozrejme odhaľovať význam básní ani ich obsah, ale skôr chceme načrtnúť a podotknúť verše, ktoré nás zaujali. Takže ja by som začala hneď knihou veľmi zaujímavou básňou, konkrétne je to báseň Pohroužení od spisovateľa Česlava Miloša, keďže táto báseň je v českom preklade, budeme ju interpretovať v tejto podobe. Keďže hovoríme o veršoch, tak mňa napríklad zaujal verš, budem ho citovať: jemu vlastní rozpomínání sa na telesnú pýchu, ktorá sa kdysi rozpínala v nás. Čo by som k tomu dodala, tak je tu nejaký dôraz, ktorý sa kladie na hmotný svet, materiálnosť, povrchnosť. Cítite to, nie? V každom z nás je akási pýcha, a preto autor možno o tomto píše ako o nejakej telesnej pýche, o nejakom vzhľade, ktorý chce tu vyvýšiť vlastne nad toho človeka. Ako by tá pýcha bola činiteľom osobnosti doslova. A ešte by som podotkla, ide tu o nejakú výpoveď cez povrch. Cez povrch, nie cez dušu, ale cez povrch, čo je viditeľné oku, nie duši. Takže možno toľko k tomuto veršu. Ďalší zaujímavý, pekný verš je tento, citujem: jakou znáznel zábavu duch zemne. Podotýkam, duch je s veľkým D, to znamená, je to niečo povýšené nad tú zem. Je tu nejaká konfrontácia s duchovnom sveta. Vyvýšené nad to telesné. Zdôrazniť tu môžeme a chceme nejaké slovné spojenie, chcela by som ešte podotknúť, citujem: pohroužení ve hmote. A čo k tomuto?
Je to pečať celého jadra básne podľa mňa. Pohrúžení behmote. Už v názve vidíme to slovíčko, takže autor sa vlastne pohráva s týmto slovom a dáva najavo naozaj akési vcítenie alebo až priam ponor do hmoty. Čiže je to nejaké vyjadrenie o tom, že svet je ponorený do hmoty. Takže toľko k tejto básni Pohrúžení, celkom zaujímavá. Alexandra, máte pre nás aj vy nejaké postrehy? Všimli ste si nejaké básne, verše? Nech sa páči. Ja mám tu básne od poľskej spisovateľky Tatiany Latonovej. Je tu báseň Malá polemika s optimizmom. Prečítam tento verš. Sveta s démonickou vôňou trávi na jazyku. Tak neviem ako vo vás, vo mne to evokuje niečo také ako prebudenie z detstva. Teda keď sa dieťa zrazu ocitne uprostred dospelosti. Sveta. Áno. A v podstate svet hriechu, svet nejakých nerestí. Áno, tak presne. niečo takéto vo mne vzbudzuje. Ďalšie je tu napríklad Keď tma pomaly kradne tieňom hlavy. Tak ja si myslím, že v podstate v noci je niečo také ako keď nám kradne to vedomie, nejaké to naše tie činy, tú zodpovednosť za činy. A v podstate tak, ako sa prebudza každý deň, tak sa zase prebudzame aj my a opäť to naše vedomie. Takže niečo také. A nakoniec by som sa zastavila pri verši Dlho mlčky som, pozorujem tú, ktorá je vo mne živá. Tak je to niečo ako také určité uvedomenie, precítenie niečoho, čo v podstate tu stále je a predsa to nevidíme. A niečo také je napríklad aj duša. Máme ju celý čas pri sebe, je v nás, ale neuvedomujeme si ju, čiže môže to byť niečo aj také. Veľmi zaujímavé postrehy, ďakujeme ti, Alexandra. Ja by som pokračovala ďalšou básňou, konkrétne báseň s názvom Lyžiarsky zájazd, pešo šliape na horskú chatu, lebo sa pokazil vlek. Na pohľad jednoducho písaná, ľahko pochopiteľná už z názvu, ako by spisovateľ chcel jednoduchým spôsobom doslova opísať, čo sa vlastne, čo je gro alebo čo je obsah celej tej básne. V tejto básni mi učaroval verš. So svetlom odchádza smiech, každý sa vracia do svojej prapôvodnej samoty. Symbolizovať to môže nejaký návrat do reality. Každý odchádza žiť svoj život, akoby vraciame sa z niečoho príjemného, zažili sme niečo krásne a opäť tu prichádza realita. Opäť sme tam, kde sme boli vlastne pred tým krásnym časom. Vo mne to evokuje takéto pocity. Ďalším veršom, veľmi zaujímavým, citujem, je Ženy vždy sledujú mužské stopy. Potreba vodcu na ceste života, možno tak by som to charakterizovala. Potreba nasledovať niekoho, potreba možno nejakého ako doslova kompasu, ktorý by nás viedol. Ide o nejaké ukazovanie smeru. A do tretice verš, celkom zaujímavý, citujem, pribitá ku krížu, ťažšia o túžbu po mužskom ramene. Tiež opäť apelujeme na mužov, na nejakú oporu, na podporu počas vlastne tej cesty. Veľmi pekne použitá symbolika ťarchy života. Ťarcha, ktorá je tu, potrebujeme sa vysporiadať s mnohými vecami, je to na našich pleciach a potrebujeme nejakú oporu v našom živote. A preto to takto vlastne básnik vyjadril vo svojom verši. Naozaj, ešte raz musím zopakovať veľmi zaujímavý verš. Pribitá ku krížu líži, ťažšia o túžbu po mužskom ramene. Toľko z tejto básne. Alexandra, máte ešte niečo pre nás z poetického repertoáru? Tak v podstate od tej istej spisovateľky, ale našla som ďalšie verše, ktoré ma zaujali. Ako prvý by som zopakovala tento. Maznám sa s tým všetkým prítulným, výbornúčkým okolo, čomu sa tak nezdravo abstraktne vraví život. Tak tento verš znie tak skutočne optimisticky, hovorí o každodennom živote, teda o tom peknom, o tom najkrajšom, čo nás obklopuje, čo prináša život. Čiže je to skutočne veľmi ľahko pochopiteľný verš, ale myslím, že každému napovie to zo svojho života to pekné, čo mu prináša. A tiež ľahúčko sa prevaľujem v sladkej prítomnosti. Ten je tiež celkom pekný, myslím si. Evokuje vo mne známu životnú filozofiu žiť pre prítomnosť. Teda zabudnúť na to zlé z minulosti a užívať si to pekné, teda je to také trošku egoistické, ale na druhej strane v podstate hovorí o tej prítomnosti. A na záver možno taký, a predsa pod kožou, je to také zvláštne, hovorí to teda o niečom, čo necítime fyzicky,
ale je to niečo citlivé, emocionálne citlivé. Ďakujem pekne za vaše vyjadrenia, za vaše postrehy. Naše literárne soirée sa pomaly chýli ku svojmu koncu. Čas je neúprosný a preto túto diskusiu uzavrieme jednoduchým Panta Rey, čas plynie. A ako čas plynie, plynú aj myšlienky a rétorika kvetmi ovenčená. Dnes je to všetko, čo sme vám chceli ponúknuť zo sveta kníh a literárnej tvorby. Vďačiť môžeme slovo ducha a tejto príjemnej atmosfére. Ja chcem poďakovať svojmu dnešnému hostovi Alexandre. Ďakujem vám veľmi pekne za vaše vyjadrenia a postrehy. No a čo dodať na záver? Nech kniha ostáva pokladom nielen pre naše príbytky, ale hlavne pre naše duše. Opúšťame túto literárnu kaviareň a zanechávame po sebe dojem a ticho naplnené slovom. Ale odchádzame s nádejou, že sa tu opäť niekedy vrátime. Veď ako hovorí Aragon, znova som si vymyslel minulosť, aby som videl krásu budúcnosti. Ďakujem vám, priatelia, za pozornosť a už teraz sa teším na stretnutie na budúce. Dovidenia.